Vlastenecký zákon, ktorý poslanci schválili pred niekoľkými dňami, vyvolal vlnu nevôle. Viacerí ho kritizujú, že chce viesť žiakov k vlastenectvu násilnou formou. Iným sa nepáči, že školy si potrebný materiál na to, aby zákon dodržali, budú musieť hradiť z vlastného vrecka. Zákon by mal začať platiť už od 1. apríla. Nie je však isté, či sa to naozaj stane. Školy sa tak dostali do nepríjemnej situácie a teraz riešia dilemu. Kupovať či nekupovať predpísanú výbavu. Prvý raz sa téma vlasteneckého zákona z dielne SNS dostala do médií v jeseni minulého roka, kedy predseda národniarov rozprúdil diskusiu o tom, kto je a kto nie je vlastenec. Tí, ktorí sú neni vlastenci, by sa mali nachádzať v tých chlievoch. Poslanec hovoril, že dnes vlastenectvo je nemoderné. Nuž ja chcem povedať, že som človek nemoderný. S výchovou k vlastenectvu začali byť najčastejšie spájané školy, kde by sa pred začiatkom vyučovania mala spievať hymna a v každej triede by mal byť štátny znak a zástava. 2. marca 2010 novelu poslanci schválili. Platiť má od 1. apríla. 2 týždne pred termínom začali školy postupne pripravovať materiál, ktorý potrebujú na dodržanie zákona o podpore vlastenectva. Do každej triedy sme pripravili zaramovanú preambulu Ústavy Slovenskej republiky a text štátnej hymny. O tom, ako zabezpečia potrebný materiál, ktorý musia zaplatiť z vlastného vrecka, uvažujú v školách tak povediac dňom i nocou. Že ja mám dneska problémy s tým, aby som vykryla energie na škole, nie to ešte, aby som kupovala navyše vlajky. Podľa poslednej aktuálnej správy premiér Fico neformálne požiadal prezidenta Ivana Gašparoviča, aby zákon nepodpísal a vrátil ho späť do parlamentu. Školy tak začínajú mať celkom pekný chaos. Niektoré sú pripravené a možno zbytočne, iné pripravené nie sú a ak zákon prezident podpíše, budú mať problém. Inými slovami, do platnosti zákona ostáva pár dní a pritom nik nevie, či platiť naozaj začne. Riaditelia sú teda v strehu a pýtajú sa sami seba, či budú mať čas zástavy nakúpiť, ak zákon platiť bude, alebo tí, čo ich nakúpili, nájdu niekoho, komu ich predajú, ak zákon od apríla platiť nebude. Tie rámčeky určite budú využité, pretože v takýchto rámčekoch máme zaramované detské práce našich detí na výtvarnej výchove, čiže určite ich použijeme na takýto účel. O tom, ako to so zákonom o vlastenectve nakoniec dopadne, sa dozvieme už o niekoľko dní, len čo sa prezident vráti zo zahraničnej cesty. Klaudia Guzová, televízia JOJ.